Some Luke. Nauč se pravidla a použij jich proti superovi. Učíš se rychle. Maja. Vieme, kto ukradol blesk. Odkiaľ to viete? To Clarys ukradla ten blesk. Vedel si, že Clarys ten blesk neukradla. Sú bohovia. To, čo ste práve počuli a videli, bola Lukeová kompilácia, kde sám Charlie Bushnell, herec Luke, povedal, že Luke je ako tá skladba, že práve táto skladba ho dobre pripravila na to, kým Luke naozaj je a na ten tragický moment, ako pre Percyho, tak aj Annabeth. Teraz ale k detailom a možno neprekvapivo ich toľko nemám v tejto sekcii, ale napríklad niečo, čo aj mne samotnému uniklo je, že pláž, kde sa odohral súboj s Aresom, je v Montauku. Pôvodne totiž to v knihe skončili v Santa Monike a odtiaľ musel letieť, čo beriem, že není úplne dobrý spôsob, ako zaistiť nejaké nebezpečenstvo. A myslím, že tu sa to podarilo celkom dobre, hlavne s Diom, ktorý bol vážne nepríjemný svojím spôsobom. Takže táto zmena je vlastne v celku vkusná, dosť sa vyhýba tým nejakým plotholom a tak podobne. Hlavne to, že to tam chýba, tak robí z Dia takú celkom desivejšiu postavu, by sa dalo povedať. Niekomu mohlo aj uniknúť, čo je to vlastne licencia pátrača, ktorú dostal Grover. Je to samozrejme oprávnenie, že satír je dostatočne vynaliezavý, dostávajú od rady kopyt na tých starších, ktorú ste mohli vidieť v druhej epizóde, a je to celé o tom, aby proste satír mohol ísť von a hľadať boha prírody Pana, ktorý sa stratil pred hneď niekoľkými rokmi, myslím, že 3000 rokmi, proste veľmi dávno. Na záver epizódy môžete vidieť celé známe modré palacinky, čo už je taký zaužívaný easter egg, ktorý už možno poznáte, ale rád som vám ho pripomenul a je fajn, že to naďalej spomínajú, aj keď je Gabe preč, tak ako v knihách. Ďalší dôvod, prečo to spomínam, tak je, že veľa ľudí práve na znak toho, že sa tešia na Percyho, tak začali postovať svoje modré palacinky, modré jedlá a tak podobne, modré lievance. Práve na počesť tohto seriálu, takže ako môžete vidieť, tak táto vec je silne zabudovaná do fanbase. Ja osobne som nič také nerobil, pretože čo sa týka tohto, tak som celkom nie dobre zručný zatiaľ, ale možno sa to doučím do finále Percyho. Na krabici od Meduzy je ozaj napísaná adresa Olympu, tiež niečo, čo vám možno ušlo, keď myslím si, že to je celkom zrejme, ale nemal som tu moc čo dať. Taktiež Lukov meč, Hanobiteľ, zaznámte sa, je veľmi nepríjemný a špeciálny meč, pretože jeho ostrie je z dvojakého materiálu, v podstate polka je z oceli a druhá polka je božský bronz. Čo znamená, že je to meč, ktorý zabíja ako mytologické bytosti, tak aj bežných smrteľníkov. Čo by sa inak s božským bronzom nestalo, ten meč by vám proste prešiel, pretože ste pre neho mocne dôležitý.
Jeho pridaná vlastnosť, ktorú tu dali, je, že dokáže otvárať akési portály a je priamo spojená s dejom budúcich sérií, takže viac o nej sa nebudeme baviť, len spomeniem to kvôli tomu, že nemyslíte si, že to je vyslovene vlastnosť toho meča, skôr ide o to, že Luke vie o niečom, o čom vy by ste zatiaľ nemali vedieť. Áno, snažím sa to trošku zakryť, ale jo, je to tak. Ares po jeho porážke niečo mumlal pre seba a pri tom, ako sa menil na svoju podstatu. A to je odkaz na kliatbu, ktorú na Percyho uvrhol v knihe, že ho zradí vlastný meč, keď ho na budúce udvihne. No a to bude všetko, čo pre vás mám z poslednej epizódy prvej a dúfajme, že nie aj poslednej série. V našej druhej sekcii sa poďme ohliadnúť do budúcna, takže ak nechcete prísť o zaujímavé veci, keď sa dostaneme k druhej a ďalším sériám, tak je pre vás najvyšší čas odísť, varovanie vám hore bliká, takže šup šup preč. Tvoje prežitie je pre môj návrat kľúčové. Kronos tu samozrejme referuje na veľké proroctvo, kde má Percy v 16 zničiť bohov, potenciálne. Veľmi mi chýba, že Poseidon nepovedal Percymu, že je mu ľúto, že sa narodil, lebo to v knihe tak perfektne vystihlo to, že sa bohovia proste nevedia rozprávať so svojimi deťmi. A teraz ten najlepší detail, áno, ten spomínaný portál nie je nič iné ako vstup do labyrintu a ja už sa teraz neviem dočkať Daidala na scéne práve v 4. sérii ako Quinta. Bude to ozaj zábava, dosť sa na to teším. A taktiež, samozrejme, Lukeov hanobiteľ je trošku prerobená Kronosová kosa, takže áno, setup na finále je tu cítiť. No a to je všetko, čo mám, nič viac som tam extra skryté nenašiel, bohužiaľ. A séria Všetko, čo vám uniklo, bude samozrejme pokračovať v lete tohto roku s druhou sériou Rodu Draka. Do tej doby si užite nejaký ďalší content a majte sa! Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.